Vítam vás na kanáli Janka Studio a dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takúto krásnu vianočnú guľu. Takto vyzerá z vrchu a takto zo spodu. Na vianočnú guľu budeme potrebovať bavlnenú priadzu Monika alebo inú bavlnenú priadzu. Dôležité je, aby mala približne v 550 metroch 100 gramov. Doporučený háčik je tam 1,5 až 2,5, takže ja používam pre túto guľu 2. Potom budeme používať nožnice, ihlu a ďalej budeme potrebovať ešte plastovú guľu, ktorá je rozložená na dve časti. Vnútorný priemer plastovej gule je 8 cm. Takýmto spôsobom sa spojí. My vlastne túto guľu budeme obhačkovávať. Urobíme si začiatočné očko a uháčkujeme 10 reťazkových očiek. Tak, máme 10 reťazkových očiek, teraz si posledné a prvé spojíme pevným očkom. Dobre, urobíme si jedno reťazkové očko a budeme do kruhu háčkovať 12 krátkych stĺpikov. Doporučujeme ich háčkovať tak voľnejšie. Dobre, a na konci vlastne budeme mať 12 krátkych stĺpikov a spojíme ich pevným očkom, čiže prvý a posledný krátky stĺpik spojíme pevným očkom. Sme na konci prvého riadku, teraz posledný a prvý krátky stĺpik spojíme pevným očkom a urobíme teraz v druhom riadku 4 reťazkové očka ako náhrada za dvakrát nahodený dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka ako reťazkový priestor. Nahodíme dvakrát a do nasledujúceho očka budeme háčkovať dvakrát nahodený dlhý stĺpik a znovu 3 reťazkové očka ako reťazkový priestor. A to isté urobíme ďalej, čiže do nasledujúceho očka dvakrát nahodený dlhý stĺpik a 3 reťazkové očka ako reťazkový priestor. Takže takto budeme pokračovať, kým nebudeme mať v riadku 12 dvakrát nahodených dlhých stĺpikov a 3 reťazkové očka medzi nimi. Na konci sa stretneme a povieme si, ako si riadok ukončíme. Teraz si spojíme tieto 3 reťazkové očka do 4. očka na reťazky alebo náhrady. Takže tu mám 1., 2., 3., 4. Do 4. očka urobíme pevné očko. Teraz budem háčkovať nasledovne. Urobím si jedno reťazkové očko a do každého reťazkového priestoru budem háčkovať po 4 krátke stĺpiky. Čiže teraz som robila 2., 3., 4. a do nasledujúceho znovu 4 krátke stĺpiky. A takto pokračujeme až na koniec riadku a spojíme si prvý a posledný krátky stĺpik pevným očkom. Čiže mám 3, ešte
štvrtý. Čiže pokračujeme a stretneme sa na konci tretieho riadku. Sme na konci tretieho riadku, spojíme si pevným očkom ešte posledný a prvý krátky stĺpik. Teraz v štvrtom riadku budeme háčkovať následovne. Urobíme si jedno pevné očko do nasledujúceho očka krátkeho stĺpika. A teraz uhačkujeme 3 reťazkové očka. Do nasledujúceho stĺpika, teda očka stĺpika, krátkeho stĺpika, uhačkujeme jeden dlhý stĺpik. Čiže najskôr mám náhradu, potom mám jeden dlhý stĺpik. Potom 6 reťazkových očiek. To je 6, čiže 6 reťazkových očiek. A teraz háčkujem ako keby do stredu. Čiže na tom reťazkovom priestore mám 4 krátke stĺpiky a do 2 krátkych stĺpikov, čiže do druhého, toto je prvý, druhý, do druhého krátkeho stĺpika uháčkujem jeden dlhý stĺpik. A do nasledujúceho tretieho tiež uháčkujem jeden dlhý stĺpik. Tak, čiže som vlastne ako keby v strede tých 4 krátkych stĺpikov. Teraz idem 6 reťazkových očiek a znovu to isté. Hľadám teda očko druhého krátkeho stĺpika, to je prvý, druhý. Uhačkujem dlhý stĺpik. A ešte raz uhačkujem do nasledujúceho tretieho druhý stĺpik. A znovu 6 reťazkových očiek. Čiže toto celkovo zopakujem tiež 12 krát. Čiže tu mám 2, 4, 5, 6 reťazkových očiek. Čiže toto zopakujem celkovo 12 krát a na konci si povieme, ako si to ukončíme. Som na konci 4. riadku, spojím si posledných 6 reťazkových očiek s tretím reťazkovým očkom od začiatku, od spodku. Raz, 2, 3. A to spojím to pevným očkom. Tak. No a teraz budem háčkovať 5. riadok, čiže už ten typický vzor na vianočnej guli. On obsahuje obháčkované kruhy a obháčkované reťazky. Budem to robiť tak, že najskôr budem vytvárať kruh, a to tak, že budem obhačkovávať tento dlhý stĺpik 8 krátkými stĺpikmi. Potom jeden krátky stĺpik do stredu medzi dlhé stĺpiky a potom otočím prácu a budem obhačkovávať tento prvý ako keby dlhý stĺpik. Toto je náhrada, ale reprezentuje vlastne dlhý stĺpik. Čiže budem obhačkovávať tento prvý dlhý stĺpik 8 krátkými stĺpikmi. Potom, čiže budem mať obhačkované toto dookola a spojím pevným očkom prvý a posledný krátky stĺpik. Potom budem obhačkovávať reťazku, a to 10 krátkými stĺpikmi. A znovu, tie kruhy budem robiť stále rovnako. Obhačkujem tento druhý stĺpik, potom pôjdem do stredu a tento druhý dlhý stĺpik. Uzavriem kruh pevným očkom, čiže vlastne spojím prvý a posledný krátky stĺpik, obhačkujem reťazku. Čiže robíme to takto, že urobím prvé reťazkové očko,
A teraz si otočím prácu, tak aby som sa dobre dostala do druhého dlhého stĺpika a budem háčkovať pod reťazkový priestor, vlastne po ten priestor toho dlhého stĺpika 8 krátkych stĺpikov. Čiže prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmi, čiže mám teda prvé. Teraz si pootočím prácu, idem proti smeru hodinových ručičiek, nájdem si krátky stĺpik medzi dvomi dlhými stĺpikmi, vlastne ktorého riadku, tretieho riadku, a urobím tam krátky stĺpik. No a teraz zase si to pootočím a zase budem háčkovať pod priestor prvého dlhého stĺpika. Čiže 8 krátkych stĺpikov háčkujeme pod tento prvý dlhý stĺpik. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz si spojím posledný s prvým krátkym stĺpikom. Čiže si nájdem prvý krátky stĺpik, ten sa nachádza tu, a spojím ho pevným očkom. Prvý a posledný krátky stĺpik spojím pevným očkom. Tento kruh si upravím pomocou prstov a urobím 10 krátkych stĺpikov do reťazkového priestoru z 6 reťazkových očiek. Čiže teraz mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a znovu hačkujem 8 krátkych stĺpikov pod ten druhý dlhý stĺpik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz stále si otáčam tú prácu. Teraz idem do očka krátkeho stĺpika, vlastne tretieho riadku, medzi dlhými stĺpikmi. Tu robím jeden krátky stĺpik, znovu si to pootočím proti smeru hodinových ručičiek a 8 krátkych stĺpikov pod prvý dlhý stĺpik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, ešte 8, 8. Takže mám už aj tu na druhej strane 8. A teraz spojím tento posledný s prvým.
Čiže tuto je ten prvý a spojíme ho pevným očkom. Čiže takto robím vlastne kruhy. Pokračujem stále rovnako, obhačkujem si zase reťazkový priestor 10 krátkými stĺpikmi. Ak ste si všimli, krátke stĺpiky robím dosť tak na husto, aj preto, aby potom mali ten pekný okraj, také reťazky. Dobre, takže takto háčkujeme vlastne 5. riadok a stretneme sa na konci 5. riadku. Dokončíme si 5. riadok pevným očkom do pevného očka. Teraz sa presunieme na tento oblúčik, a to do 5. očka pevnými očkami. Čiže prvé pevné očko, druhé, tretie, štvrté, piaté. Urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika. Urobíme si dlhý stĺpik do 6. očka krátkeho stĺpika. Pridáme 6 reťazkových očiek. 6. Dobre. Teraz budeme háčkovať vlastne do 5. a 6. očka krátkeho stĺpika. Dlhé stĺpiky, čiže 1, 2, 3, 4, 5, urobím si jeden dlhý stĺpik. Druhý dlhý stĺpik a pridám 6 reťazkových očiek. 5, 6. Takto háčkujem celý 6. riadok. A na konci 6. riadku vlastne ho spojím, teda týchto 6 reťazkových očiek spojím pevným očkom do 3. očka, do 3. reťazkového očka náhrady. Stretneme sa na konci 6. riadku. Na konci 6. riadku spojíme 6 reťazkových očiek s 3. reťazkovým očkom zo spodu, čiže prvé, druhé, tretie. A spojíme ich teda pevným očkom. Teraz znovu budeme pokračovať vo vytváraní takýchto slzičiek alebo kruhov a reťazok. Takže urobíme si jedno reťazkové očko, otočíme si prácu, a ideme pod druhý dlhý stĺpik, urobíme 8 krátkych stĺpikov. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Teraz pôjdeme medzi stĺpiky, takže pôjdeme do tohto krátkeho stĺpika, zase si to pootočíme, urobíme jeden krátky stĺpik. Teraz pôjdeme pod prvý dlhý stĺpik a robíme 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a spojíme ich pevným očkom. Čiže ideme do prvého krátkeho stĺpika. To je toto. Urobíme pevné očko. A máme prvý kruh, alebo teda, ako sa to pri frivolitke nazýva, je slzička, hotové.
No, tento vzor pripomína frivolitkový vzor. Typicky pre frivolitkový vzor sú takéto slzičky a reťazky. Takže a teraz budeme háčkovať do reťazkového priestoru zo 6 reťazkových očiek 12 krátkych stĺpikov. Dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Potom si to tak ešte pomocou rúk, prstov si to môžeme trošku tak dobre rozložiť, tieto krátke stĺpiky. Takisto si upraviť aj tento krúžok. Tak, aby to bolo. Takže, áno, takže toto je základ pre 7. riadok, čiže budeme rovnako pokračovať, obháčkujeme si tieto ďalšie dva dlhé stĺpiky a ďalší reťazkový priestor. Spolu ich bude znovu 12 krát budeme obháčkovávať. No a stretneme sa na začiatku vlastne 8. riadku. Dokončíme si 7. riadok pevným očkom do pevného očka, čiže už ho vlastne máme. Teraz sa presunieme na 6. krátky stĺpik a to pevnými očkami, čiže prvé pevné očko, čiže zase do stredu. Druhé pevné očko, tretie pevné očko, štvrté pevné očko, piaté, teraz ešte 6. Urobíme si 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika. Do 7. očka krátkeho stĺpika urobíme dlhý stĺpik. A teraz pridáme 8 reťazkových očiek, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tie reťazkové očká, ten počet sa mení kvôli tomu, že potrebujeme proste to tak teraz zväčšiť, aby sa nám potom táto hačkovaná časť mohla natiahnuť na guľu. Áno, čiže tým si vlastne regulujeme vlastne šírku tej reťazky, toho oblúčika. No teraz sa presunieme zase na 6. a 7. krátky stĺpik, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale už sa rovno vložíme háčik pod 6. krátky stĺpik a urobíme dlhý stĺpik. Zase pod 7. vedľajší hneď a urobíme dlhý stĺpik a pridáme 8 reťazkových očiek. 8. Tak a takto háčkujeme dookola, ešte 10 krát to zopakujeme a stretneme sa na konci 8. riadku. 8. riadok ukončíme pevným očkom do 3. reťazkového očka. Raz, 2, 3. Tak. No a znovu ideme obháčkovať vlastne tieto dva dlhé stĺpiky. Čiže urobíme si jedno reťazkové očko a teraz robíme 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4,
5, 5, 6, 7, 8. Teraz ideme, si to potočíme, teraz ideme medzi stĺpiky, nájdeme tam očko krátkeho stĺpika. Tak, urobíme jeden krátky stĺpik. Zase si to otočíme a vlastne vrátime sa k prvému dlhému stĺpiku a urobíme 8 krátkych stĺpikov. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spojíme ich pevným očkom, čiže nájdeme si prvý krátky stĺpik a spojíme pevným očkom. No a do reťazkového priestoru budeme hačkovať 12 krátkych stĺpikov. Takže budeme takto rovnako pokračovať ešte 11 krát. 9. riadok sme ukončili pevným očkom do pevného očka. Teraz sa presunieme 6 pevnými očkami na stred oblúčika, čiže prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté a 6. Urobíme si 3 reťazkové očka náhradu, zase do 7. očka krátkeho stĺpika robíme dlhý stĺpik. To už vlastne poznáme z predchádzajúceho 8. riadku. No a pridáme teraz 6 reťazkových očiek, 4., 5., 6. No a urobíme zase do 6. a 7. očka krátkeho stĺpika, urobíme dlhé pod jednom dlhom stĺpiku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže od tohto očka urobíme dlhý stĺpik. A do nasledujúceho 7. očka krátkeho stĺpika dlhý stĺpik a teraz robíme reťazku zo 6 reťazkových očiek. Čiže takto ešte budeme pokračovať 10 krát, potom zase spojíme týchto 6 reťazkových očiek s tretím očkom, s tretím reťazkovým očkom náhrady. Stretneme sa na konci 10. riadku. 10. riadok ukončíme pevným očkom do 3., čiže 1, 2, 3. No a nasleduje 11. riadok, urobíme jedno reťazkové očko a znovu urobíme tú celú procedúru, že obhačkujeme najskôr tento dlhý stĺpik 8 krátkými stĺpikmi, v strede jeden krátky stĺpik a tento prvý zase obhačkujeme 8, spojíme pevným očkom a reťazkový priestor obhačkujeme 12 krátkými stĺpikmi. Robte si to samostatne a stretneme sa na konci 11. riadku. 11. riadok sme ukončili zase pevným očkom do pevného očka a teraz sa presunieme znovu ako v 10. riadku na 6. očko krátkeho stĺpika, čiže urobíme 6 pevných očiek. Prvé, druhé, tretie, štvrté, 5.
a 6. No a urobíme náhradu najskôr 3 reťazkové očka, náhradu dlhého stĺpika. Teraz dlhý stĺpik do 7. očka krátkeho stĺpika. A teraz zase budeme mať 6 reťazkových očiek. 2, 4, 5, 6. No a znovu hľadáme na tomto oblúčiku 6. a 7. očko krátkeho stĺpika, do ktorého budeme háčkovať po jednom dlhom stĺpiku a reťazku zo 6 reťazkových očiek. Toto opakujeme ešte takto, budeme opakovať vlastne 11 krát. A zase spojíme 6 reťazkových očiek s 3. reťazkovým očkom náhrady pevným očkom. Stretneme sa na konci 12. riadku. V 13. riadku si urobíme jedno reťazkové očko na začiatku a potom obháčkujeme tento dlhý stĺpik 8 krátkými stĺpikmi, potom v strede jeden krátky stĺpik, obháčkujeme tento dlhý stĺpik 8 krátkými stĺpikmi, uzavrieme ich spoločným jedným pevným očkom a teraz reťazkový priestor budeme háčkovať, do tohto priestoru budeme háčkovať 9 krátkych stĺpikov. Čiže rozdiel je iba v tom, že v reťazkovom priestore háčkujeme 9 krátkych stĺpikov. 13. riadok ukončíme teda pevným očkom do pevného očka. No a teraz nám zostáva, trošku povytiahneme toto očko a teraz si navlečieme túto uhačkovanú časť na plastovú guľu. Čiže snažíme sa, aby toto závesné očko smerovalo na druhú stranu. Tu máme takýto otvor a musí ísť vlastne do tohto otvoru. Tak a ideme si. No a teraz v 14. riadku háčkujeme takto, že prejdeme si 5 pevnými očkami na 5. krátky stĺpik, to je druhé, tretie, štvrté, piaté. No a teraz budeme háčkovať dlhé stĺpiky predelené vlastne teda reťazkami z 3 reťazkových očiek. Čiže najskôr robíme ale náhradu, že 3 reťazkové očka ako náhrada dlhého stĺpika, 3 reťazkové očka ako reťazkový priestor. Nahodíme si a do 5. očka, ja to mám tu už tak vyznačené, lebo som predtým už vlastne natáčala, ale sa mi to nepodarilo. Takže 1., 2., 3., 4., toto je 5. očko a urobíme si dlhý stĺpik. Tak, a ideme 1, 2, 3 a ideme na ďalší ten reťazkový priestor vlastne z 9 očiek a ideme do stredu, do 5. očka a urobíme dlhý stĺpik. Ešte raz sa to nepodarilo, na kameru sa mi to zle nejako robí, lebo väčšinou tam ani nevidím poriadne, čo robím. No, takže takto to vlastne robíme 14. riadok, čiže budeme mať dlhý stĺpik
Ešte urobíme si 3 reťazkové očka, potom dlhý stĺpik do stredu týchto 9 krátkych stĺpikov, to znamená, že do 5. očka. Takže stretneme sa na konci 14. riadku. Na konci 14. riadku spojíme pevným očkom tieto 3 reťazkové očka do 3. reťazkového očka zo spodu. Čiže to je prvé, druhé, tretie. No a teraz sa presunieme na stred reťazkového priestoru pevnými očkami. Čiže urobíme si pevné očko, ale urobíme ich do očiek. Môžeme iba za jednu nitku, za zadnú, alebo aj 2 nitky môžeme. Napríklad toto. Možno, že ten druhý by bol lepší za 2. Teraz si budeme zháčkovať vlastne v tom 15. riadku tieto teda reťazkové priestory, a to pomocou dlhých stĺpikov. Tu si urobím náhradu dlhého stĺpika. Je to ako keby nedokončený ten stĺpik. A tu do druhého priestoru urobím dlhý stĺpik klasický. Čiže tuto máme 2 zhačkované priestory. Potom to budeme robiť tak, že budeme vlastne zhačkovávať pomocou 2 dlhých stĺpikov. Čiže prvý stĺpik, ktorý ale nedokončím do polovice. Druhý stĺpik, ktorý najskôr háčkujem cez 2 nitky v ďalšom priestore a potom cez 3 nitky. A zase sa posuniem ďalej, nájdem si 2 priestory, tuto mám 2 priestory a zase nahodím a zháčkovám pomocou dlhých stĺpikov. Čiže tuto máme jeden nedokončený najskôr a druhý, idem do druhého priestoru. Vidíte, že sa to aj šmíka, že to musím naťahovať, by som sa tam aj vôbec dostala. Takto. No a najskôr som zhačkovala cez 2 nitky a teraz spolu cez 3 nitky. No už celé sa mi to rozpustilo, čiže musím znovu. Áno, a čo neurobíme pre krásnu guľu. Takže 1, 2, tak a teraz cez 3. No, tak, a je to zhačkované. Zatiaľ to nevyzerá nejak vábne, potom ešte si vlastne prirobíme ako keby 16. riadok kvôli tomu, ale zhačkujte si ešte ďalšie reťazkové priestory a stretneme sa vlastne na konci 15. riadku. Takže takto zatiaľ vyzerá 15. riadok. Teraz si tieto posledné 2 zhačkované dlhé stĺpiky spojíme pevným očkom tu do tohto prvého očka. No, takže vidíte, ako to musíme na všetko naťahovať, aby som sa ja tam vôbec dostala. Spojíme to pevným očkom. No a teraz vidíme, že tu vznikli nám takéto rôzne nite. Áno, v podstate tu mám 1, 2, 3, 4, 5, ako keby takých 6 očiek. Tak urobila som to tak, že pod každú tú takúto nevábnu niť, tu napríklad pod 2 nite, som urobila, najskôr si urobím malé reťazkové očko. A potom robíme krátke stĺpiky. Čiže tu mám 1. Tuto vidíme zase takúto nevábnu niť. Až do konca 3. Tak pod ňou som urobila
krátky stĺp. Potom to všetko som robila krátky stĺpik. Tuto ďalej máme 2, krátky stĺpik. Ano. Tuto tiež, takéto nevyzerá to veľmi dobré. Tak dáme tam krátky stĺpik, 3 vlastne nite. Tie nite nám vznikli kvôli tomu, že keď sme to zháčkovávali, tak tam na tom háčiku boli nerovnomerne ako keby na šírku toho háčika. Takže potom to takto tak vyzeralo. Ale teraz tuto napríklad idem pod 2, takže urobím krátky stĺpik. Idem sem, dám tu, to sú tiež také 3 nite. Ideme a urobíme krátky stĺpik. Dobre, tuto urobíme pod 2, krátky stĺpik. Teraz tuto máme 3, tak dáme tiež krátky stĺpik. No a tuto ešte máme, takže dáme krátky stĺpik. No už vidíme, že to už vyzerá veľa krajšie. Tak a spojíme, môžeme tu ešte pridať krátky stĺpik, toto je také dlhšie trochu. No a spolu môžeme mať takých 12 až 13 vlastne tých krátkych stĺpikov. Závisí od toho, ako ďaleko od seba sú tie nite, ktoré potom obhačkujeme. No a teraz sa snažíme dostať do prvého krátkeho stĺpika. Zle sa to robí. Toto je kdesi. Musíme si nejako pomôcť, aby sme to tam dostali. No, už ideme tam a urobíme pevné očko, vytiahneme priadzu a odstrihneme. Potom schováme medzi krátkými stĺpikmi, ktoré sme si v tom 16. riadku vlastne urobili. Čiže takéto vzniklo mi tu niečo ako také slnko. Takže celkom to dobre vyzerá zo spodu. Vianočná guľa je hotová a bude sa krásne vynímať na vianočnom stromčeku. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ak sa vám video návod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.